Tu si urobili ako taký mini skatepark. Celkom zaujímavé miesto na skatepark, ale majú tu celkom bordel. Pokiaľ bola strecha funkčná, tak to mohlo byť úplne v pohode. Normálne, že prejdem cez okno. Táto stolička uprostred haly je úplne brutálna. Zatiaľ čo natáčam, sa tu motajú nejaké nemecké deti. Snažím sa, aby neboli v zabere, aby mi to zbytočne YouTube neblokoval. Pohodička Urbex, nemecký Urbex. Tuto viac menej ruiny, no čo už. Čo Lenku? Akože celkom blbo sa mi tu sedí. Ešte v jednej ruke mám držať toto. Akože celkom tu je taká prelieska pre dospelých, ako by som povedal. Takže sa mi trochu blbo, hej. V jednej ruke drží kamera a na čo už nezobral som členku. Mi sa to aj trochu kýve. Takže nebudem veľmi pokúšať, ale fakt to je veľmi debilná poloha. Jak sa tu mám? Takže asi tak.
Už dostávam krš do nohy. Takže ja sa musím ísť tak, si koksel na maj každom. Idem prepnúť na druhý záber. Hore to je uzavreté. Tu si urobili Nemci nejaký posed, stolička. Sú tu pred vetrom skryty. Ale prach tu je, kopec prachu a prieva. Neveľmi príjemné sedenie. A musím stade prežiť, lebo mám plné oči prachu. Fú, je rýchlo preč. Komín číslo 2. Aha, tu je to tiež uzavreté hore. Je to uzavreté. Takže som v komíne číslo 2 a tu je to rovnako uzavreté ako v tom prvom komíne. Chýba tu rebrík z úvodu. Ale dalo by sa nejak vyštvrať hore, aj keď zbytočne, bo je to uzavreté. Zrejme to uzavreli len kvôli bezpečnosti, aby tu nikto nelezol a nespadol z hora. Je to také miesto, že sa tu určite zdržiavia kadekto. Čiže kvôli bezpečnosti to uzavreli podľa mňa. Všimol, hej, že tu sú čísla, no majú 1, 2, 3, 4, 5, 6, no majú označené hore číslom pre jednotlivé tieto veci, hej. My English very low, I am from Slovakia, urban expression. Ah, thank you. Urban expression. Vy som už hochklettert. Neviem nič po nemecky. Wie? Nicht Deutsch? I am stupid, stupid boy. My language very low. Yes. Do you see this tower there? No. Chimney? No, we have climbed. No. No? Leipzig Urbex. Yes? You do? Jak to povedať? Where are you Urban from? Urban Exploration Map, Leipzig. Ah, yeah. You did? More building. Ah, yeah. That's cool. Way, that's cool. Takže asi tak moja angličtina od nás boku, jak sa vraví. Nemčina takisto mám otočiť, už tak tiež bude. Idem ešte streamovať stadial. Alebo už mám dosť proste. Je to tu ošarpaná budova a ja som perfekcionista a dokážem urobiť aj z takého menej zaujímavého urbexu niečo také zaujímavejšie. Nechcem to len tak prebehnúť raz, dva, tri a urobiť proste niečo. Už chlapci tam lezú hore, takže nie som jediný. Oni úplne v pohode to dali, ale však majú 20 rokov menej. Dobre, idem na streamovačku. Pivnica, ale to som spotený jak. Oni tu asi chodia liesto, tí chlapci, v podstate, hej, hore dole. Lebo vidím, že tam je nejaké diery, oni asi do toho chodia. Núka do toho, tu do tej vetracej šachty. Teraz som si všimol, že tam je nejaká táto diera, oni sa tam nejak preplazia, toto, no, kurňa. Dalo by sa všetko. Ale to je už starý na taký, ak som starý pes. Dobre, okej, chlapci, tomu sa vám video páčilo. Zatiaľ sa máte pekný zdravý zvuk, saky čaute.